padajú tu ľudia. Hej, padajú tu. Som dead. Mám, a ja som dead, lebo mám na nič len. Nemám zbraň. Dead. Chceš sa skryvať? Dead. Haha. Jaj, to som nepopáčal. A nie, tu je v dome. Tu je. Crack. Nie. Kde je? A tu je, nice, tak ne? Páni, Kde je na to mne? pumpa? Tam je označené. Môjde niekto niečo, ja nevidím teraz. Zabil som ma 100? Nezabil. 29, dostal. A že sa spamul typka. U mňa dole, pod vami. Do piče. Nie. Nemám mat. Mám jedno. Nemám mapro. Tu mám miniáru. Assassin. Aaaa! Tu campy. Kurňa. Campil na mne. On čakal ma za dverami, sorry. Respawnite to hlavne. Dead. Pracovať. A čo, tu sú sami no-skiny. Nie, za tebe. Čo už tu je všetci dead. Hľadám. Tu je. Ja mám prebité zás. Kde je ten bot? Celú hru nemám prebité. Kde je ten? Tu sú. Zdroj hentam. Tu sú asi traja. Co? Nie, tu boli minička hneď. A kde? Na mne. Mini? Aaaa! Double ding, dead. U mňa. Čo je? A poď sem. Dal si mu? Dal. Beži, tuto dole. Crack. Replace? Nemám. Mám ho per replace to, cháni, spáte ho mňa a mám ho replace. Mám mytické DMR-ko. Či čo to je? Leči, pojo. Ty kokos! Čo som mu dal? Tuto cháni, dole. Čak s tým mám aimbot. On ma skôr zabil ten bot. On mi dal double ding proste, no tak. No ja dostal headshot dozadu. Odkiaľ. Poď, som chile. Počkaj, Ideme, poď sem. Chcel som za tebou, Kubo. Poď sem. Daj tu ať do schody potom. Dám flowberry. Daj flowberry. Kupino, Pacha hore kupino. Ty kokos. Poďte Kubovi, helpa. Ja si dostal opäť zozadu. Tuto háni, tuto. Ty kokos, tu sú dve sklady. Aha, ja som kraplerom skočil do raketometu. Pomoc! Dipol som. Bože. Mám 8 HP. Mám metky, Miše, pre teba. Ja mám. Replace ma. Mám ku tebe, Mišo. Som u teba. Bacha, to budú dole z dola. Dola?
Hej, za tebou, poď sem, poď ku mne. Poď tuto mám boxy. Čakaj, tuto. Vidíš to? Bacha. Poď Mišo, robím boxy. Poď, urob. A tu je okno do riti. Zastu jeden. Zo spodu. Zastu, daj. Poď ku mne, mám skilovke. Ja som teštila. Tak nekilujem, lebo neviem odkiaľ dostávam damage. Máte som dole, keď môžeš, tak ma môžeš zračiť. Nie je to, detsko ma ide pušovať. Nemám gun. $160. Zabite také molskino. Red. Kuba, nemáš Maxo, na buildu? popni míňa. Hej, dám ti na. A nejaké shieldy nemáš? Maxo, popni míňa. Nie, nemám. Úplne všetci dostajú rakety, ja mám to mytické DMR-ku, to je najlepšia zbraň v hre. Tak to ešte bude to detsko, čo ma zabilo. Bacha, za nami, tu sú. Dead. Kuba, kde si? A my si Dík. nechali load ten bot. Máš. Idem cháni. Nemám matro. Ani ja nemám. A idem s Maxom strelať. Nad nami. Dostal 90, dead. Mišo, nemáš matro? Zazleti, nemám ani ja. Ja mám Detko mi 0. Za nami. Bacha, snajpi. Tuto. A ešte pod nami je, ten tam, uňho jeden. A ešte... Leti. Dostal 60. Poďte rozhony. Pod nami! Ja mi to dal full damage! Toľko slobreky, zdarím. Čo tu je milión ľudí. Pani zobrať. Mňa? 2? Replay stuky boli. Zasto! Nice. Som dead. Není. Ja už nemám ani matro. Choďte do rity, ale tak skúsim zabiť. Prežite hlavne. Ty krepler na zemi! Za 50! Nemám matro, ale. Ja utekam čo naďalej, jak sa dá. Za 130! Detku! Páni, utekajte čo najďalej, hej? Aha, ona mi ty kokos nechty na nové strel. Max, som u teba. Potrebuješ help? No ja mám 1 HP. A to je vending mašina. Kubino, baka pod nami! Sorry. Mám medza aspoň. On ma zabil cez stenu! Kubino, Poďte, u mňa je Nie. nejaké shotguny a také. Choď Kubino mu, ja idem Mišo, zabiť. za tebu! No, resni ma. Dobrá, díky. Chceš medkit? Ja mám ešte stovkový tento. Poď do ryti. Kubino, despawni, hej, tak. Nedaj. 31. Zas chrbát. Potrebujem matro na tebe. Popnúť healy. To je pet, ja skáčem na pet. Nedostanem. Jedem úplne niekde tuto. A budem na dom. Zasto! Nie, mne nevystrelil pumpa! Ale ja to môžeme, Kámo, ja som
Hej, tam má jeden jedno proste. Nice. Ako skúsiš aj finishovať, lebo oni niektorí... Ale oni mi vyzreli. Toto, nice. Maxo, u teba je nejaký loot? Čo podobne sú dva ľudia. Ja mám, že 70 matrov. Poď ku mne, ja ti dám. Maxo, máš náboj do... tohto? To čo? Do pumpy mi. Mám. Poď a dám ti to v zóne. Poďme tuto, na mark. Už mám. Mám 11. Mám na... Ja nemám ale matro. Ja mám presne 0. Tu máš. Náboj do 8 ešte vyžíti. Daj Tam vyhoď. potrebujem- Dobre. Budú ma spamovať, lebo ja Ešte som tu máš, skočil ono mapet. Dobre, dík. Podám je čestka, vyhoďte ju. Maxu, dáš mi? Si náboj do pumpy aj do slipy? Tu máš. Vlastne, dík. A Maxo, máš nejaké shieldy? Mám, tu máte 2 bigy. A toto dobre. Potrebujem jeden pick. Jeden každý, jeden... Rozdielte jeden si to. dá. Zóna je úplne v riti. Máte nejaký pad alebo niečo? Kubino, dajte mi niečo. Máte pad? A tu je jeden pad, tu bol pad. O, tu je v zóne, V zóne. vidíš ho? Tak potom môžeme rotatnúť. Poďte za mňou, poďte sem. Poďte už semka. Ja nemám. Ja som sa tu bugnul, káži. Ja som dead. Úplne dostal jeden pri tebe, Maxo. Ja som dead. Ale ja sa seknem do... Kubo, zober ma na ruky, som za tebou. Kubo, zober ma na ruky. Kubo. A hoď ma. Neskoro. Čo robíš? Kubo. Ale však normálne ma zober na ruky a než si prebiješ prvnú pumpu. Na 40! Čo veď ty si mi to postavil, ktorý to tomu vyšlo? Á, dobre, som to nechal. Poď, pekne vás, dáte to. Tu je. Ja, Obstavaj, máš milión matra. Všetko 500. Ja, ty máš 500, ja nemám nič a... Chod do zóny. Nie. Ona bude dávať po 10. Podkopte jen toho. Pred seba hlavne stavaj a stavaj zo železa z kameňa a daj niečo Mišovi. Vyhod teraz Mišovi, teraz. Kým je neskoro. Mišo, Ja som zabil jedného, ja som v čile. dáte to. Aďo, vy to rozbí! Posledný proti vám. Hore, stavaj. Máš milión materiál, takto si stavaj striežky. Bacha, Mišo. Ste dvaja, to musíte dať. čo ti jebe? Mišo, chod nižšie asi a pod kobo. Nemáš ešte tak veľa matra. A mal 2 killy ten typek, čo ho zabil. Ste mohli dať ako 2-1, tak čo už nehodí, no. Ja som nemal žiadne shieldy, proste nič tam. Ja kebyže Kubo zobre na tie ruky vtedy. Nedal mi to rankat, no. Ne. Bráň. Má fialový skar. Kto ťa zabil, Aďo? Všetko dvaja sú v chrbát. Idem tam. Jeden má jednu a druhý má asi 100. Hej. Jedno má 90 white.
Ja idem hneď na jeho hlavu len do riti. Jedno HP, nemám pumpu. Vyše tu má nejaký henchmanov. To vás zabili, ty sa, neviem. Mám pištovku. Nepred. Opäť tu kempia 4! Ešte mu pomôžte niekto. Dead. Nice. Jenom to noknúť. Ja idem na to typka, len tu nemám čo v riti. Nechajte mi aspoň matro tam, keď... Tu je. Išo. Nechaj. Zase Vyjadne 30, matro. dead, kill. Tvoja finish. Máš Išo. Tu je typek hneď. Kubino, kde sú? Jeden je u mňa, no. Poďte! 2-1? Okay. Aďo, chodil zabiť. Však ale poďte! Ale my tu máme Vieš, tiež. mám HPčka. Jak kde? Však sa healujete ty koko celý deň. Tak keď máte jedno HP, tak poďte, však je On má to jedno, Aďo, solo. zabij ho! Aďo! Uj! Respu sa. Kerto, poj Chceš niečo? hore. Nie nič naše. Však poďte sem. Jasné, ten musím len skoro niekde utekol. Len no tu úplne hore, chalani. Hľadajte survičku. Máš všetko tvoje? Neviem čo mám robiť s týmto lootom. Šedá arko. Dej sa na bohu. Nemám healy, nemám nič. O to 7? Podám ti minička. Poď ku mne, typek. Omri. Kubino, bacha, idú tu ďalší. Poďte ku mne jeden. 8? Poď sem. Možno. Tušil. Za Tam je ho. nami. Tam je to survička. Však To je tá tvoja. no. To je trottel. Má aj môj heavy sniper, kučel má celý môj loot. Kubino, bacha, obišol ťa. A uteka si tým môjim lootom. Nie, to má byť hlava. Tu je ten typek, poďte. Ale koľko ma ešte nábojov do toho grapplera? Nice. Ja som ho kolnul chodaka úplne. Chceš niečo? Nie, dobré. Á, ne, mám všetko. On sa pohne zás. Som tak slabý, že to až ma bolí. Tu je. Však to naháňam celú rú. Spamuj ho. 20. 20. Aďo, ideš ku mne? Lebo mám tu dvoch. A jeden je docela pôjde. Mám už 3 alebo 4. No jasné. Poď Kubo. No maj gangbang dávajú. Neviem, má to už. Vydrž to. Idem tam. Jeden má ten červený light. Dead. Dead. 94. Po 50? Poď Kubo. Dead. Ideme. 25? Ešte dvaja. Na jednu! 30, poďte sem, jak máte. Idem. Utekaj už. A hen ten, čo uteká, tak má 25 HP. Mišo, kašli na ňo, poďme za ním. No nič Kubo, musíme tu 2-4 fatiť, no. Vždyť si spadl fajti.
Dead. Poď tam. Celý mám v boxe. No, ten screen nevydrží nič. Nič no. Neviem, kde ste v porcii, ale... Kámo, tak ale ja nemôžem za to, že fajtím ostatných. Nie sú tu dvaja ľudia na No ti nejakú celej slúbičku, čo mape. má snimperku a ento. Ale však tu ona už bola dávno mrtvá. To je jedno proste. A Jak tu nie jedno, sú ale dvaja keď ľudia. tvoj teammate potrebujú help, tak im pomôž a Ale vykašli kámo, sa na tak tých, ja s som kým tiež fightíš. potreboval help a išiel mi jediný Báďo. Nám dopomohol. No však, lebo ja som nemal loot, no, vtedy. No. No tak nie, no nepomohol. Jak jeho všetko? No. Všetko jeho zase. Tu je 90. Ja som kaunúčik, uňho! A mám 40 HP. Ja tu nemám jako! Zabil ho toho bota, lebo mám nervy na ňo. Čo? Kubino, utekaj. Nice, zabil ho a reskáďa. Resuj. Bacha na tebou, bacha! Al Kubo! Co robíš? Však ale kámo, na čich doražeš, keď pri tebe Aďo Míša noknutý.